Vyzerá dobre. Vyzerá dobre, bez Erži som stracený. Ona furt toto trepe, co se chlopi poznáce, ze som mala oči, že som še za tebe vydala. Šalená ja bula, že som še vydala. Bezo mne by bol ši stracený. Stal by ši ja kul v ploce, poznáce to. A ona strašne šporovná. Ľudze, my aj spolu šporíme. Ja dávam na knižku a ona vybíra. Taká šporovná, minule stracila švablík, ľudze, celú škatulku vypalila, ale našla ho. Našla, nemôžem povedať. Ale ona vám našporia aj na dovolenku. A to sú moje kalvárie. Ľudze, raz vám našporila Ander, ideme loďou z Bratislavy do Vídni. Ľudze, prídeme do Bratislavy, rýchlik meška, my pešo s kuframi cez celú Bratislavu, bo treba šporiť, prídeme k Dunaju, šifa na pol Dunaja a ona len ruky zalamala. Ander, teľo penieži a ona odchádza. Ľudze, ja skočil v šatoch, plavem jak šalený, vyskočím na loď, až me tak treslo, pením a kapitánu ktorý, co robíce somariny striku? My ideme práve k brehu. Ľudze, dotrepala me do Tátroch. Ideme na toto skalovo pleso. Ľudze, ona na lanovky a ja pešo. Bledy. Výjdem hore, ledvo dýchlapem a ona hútorí, popaď Ander, jak dolu je krásne. Reku, na jako osva toho sme išli hore, keď je dolu krásne. Ľudze, prídeme do Prahy a ešte len vyskočila z vagona a už mi vyšvetľuje. Ander, tu sme neprišli koruny na bruh miňať. Najmä šlacno a vitamínne. Za 7 koruny. Jogurt a kiflik. Ľudze, ja vyjdem zo sklepu a mne už vitamíny ulapili. A Praha nehriňová. Tam človek nemá dze do šancu skočiť. Ešte dobre, že to majú na každým rohu. Ľudze, ja odtedy Prahu poznám len spod chodov. A večer taký bledý šedzím v parku a utorím, Eržo, ty mocno šporovna. Za 7 koruny sme še najedli, ale 50 som minul na záchody. Aspoň do dajakoho hotela poďme. Ľudze, dala še prehútorec, taký štvorposchodový hotel, každý podniká, ja še pýtam na cenu a on mi utorí striku, na perším štoku 400 korun, na druhým 350, na trecím 300, na štvartým 250. Erža len tak na mne kybla. Ideme hed a on na nás kričí, čo? Vidí sa vám vysoká cena? Nie, nízky hotel. Ľudze, ja len čekal da jaký šťastlivý deň. A konečne prišol. Erža vám išla do kúpeľoch, ja vám prídem z roboty, kufre na pol ulici, reku ošalelaši. Ty ideš na 3 týždne či na veky? Zavolal som kamión. Do jednoho vagona som naložil Eržu, do druhého kufre. Vagony len tak kliekli. Ona vám sahne oblak a hútorí, Ander, som zvedavá, jak še budeš teraz sám stravovať. Ha! To tá pravá kuchárka še ozvala. Co je aj čaj pri hori. Ľudze, minule mi takú polivku urobila, ložka v nej stala. Jako štujem sama súľ. Ošalelaši. Ander, ja čítala, že človek má ročne žejsť 2 kila soli.
Ale nie naraz do svatého reku. Ľudze robila zajaca na divoko, dotedy ho plašila, kým nezivel. Jako štujem, ten zajac šmerdzí. Ander, teraz som ho dobila. No tam ušiel dodať, čo ho stúpi z reku. A keď navšteva odchádzala, reku najedli seše ľudze. Hej, Ander, a co vám najlepší chutilo? Horčica. A to tá kuchárka, mne modernomu chlopoj, povie, jak jaše budem sám stravovať. Ľudze, ja námatkovo otvoril kuchárskú knižku Palacinky. Ľudze, ja takú chuť na nich dostal, ja to naštudoval, za 5 hodziny som spravil 4. Berem príbor do ruky, naraz vám príde ten pažravý Piťo, joj, Ander, Palacinky! Pa, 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 bolo po nich. Ja lačný jak veľk. Mne dobre neporažilo. Ľudze s týma špinavýma ručiskami. Ja ho darmo vychovávam. Minule vám šedzíme v reštaurácii, ja príbor v ruke, on rízek v ruke. A ja mu tak šepocem, pišta, s nožom. A on skočil spoza stola, koho, Ander? Ľudze, on toté palacinky nejít. On ich žral. A ja od zlosti len robil. Ander, ja už nevládzem, no tá teraz mám prax. Teraz budeš jes. Ander, ja nevládzem, budeš jes. Ander, ja nevládzem, budeš jes. Ander, pýtam sa, ešte dva. A jak ich žid reku najíčiše pišta. Joj, Ander, poslednú mám v zuboch a na peršej už šedzím. Ľudze, a mne už neostávalo nič inšo. Bugiľar do kešeni. Idem do reštaurácii. Dal som sebe špecialitu podniku. Husacie prsia. Čekám pol hodinu. Už mi oči od hladu chodili jak chorej kúry. Naraz vám prie taká servírka. Tie husacie prsia budete chcieť s kompotom alebo s uhorkou? Nie, s podprsenku do nej. Ľudze, taký usanovaný, prídzem domu a na stole pozvanka. Na pouličný výbor. Co to je? Že vraj som robil nemorálnosti zo svoju ženu. Sušeda me udala. Reku, pani sušeda, jak vy to môžete vidieť, keď máte oblak nižší? Keď vidiem na kredenec, vidím. A ja mám francúzsky ďalekohľad. Ja vidím všetko. Vidíte, toto je chyba. Keby ste mali československý dalekohľad, tak by ste videli, že to nie furt moja žena. Ľudia, ja znám, teraz mi položíte chlopi otázku. Jaká je vlastne najlepšia žena? Češko povedec. Ono, keď zoberece učiteľku, tá celý život sluchace, zopakuj to. Zopakuj to. A z rok mi še Češko odpoveda. Doktorka Hutori, ďalší prosím. Ďalší prosím. Najlepší je poľnohospodárka. Tá Hutori, netrapše starý, príde brigáda urobí. Ono pravdu treba povedzec, ja chodím po tej našej krásnej republike a ja sebe všímam. Všetko šedá porovnať, všetko šedá všimnúť, ale jedno še nedá. Tak, jak východňarským ženom chodza papuľky, to neprirovnáce k ničomu. Ľudze, jak málo slova potrebujú a jak strašne veľo znajú povedzec. Ja som sebe až minule všimnul,
jakže dva východňarky štretli na targu. Jaj, Marčo, dobre, že se vidím. Na co ty si hutorela toto, co ja som tebe hutorela? Ja som si to za to hutorela, že by ty si hutorela toto, co ja tebe hutorím. Však ja si to za to hutorím, že ty nebudeš hutoreť, co ja tebe hutorím. Lebo keď ty budeš hutoreť, co ja tebe hutorím. Tak ja budem hutoreť, že by ty si hutorela toto, co ja som tebe hutorela. A na to prie treca, co hutorí ce ženy. No tak hutoríme, že na toto hutorela, to ja som jej to hutorela. Ja som jej to za to hutorela, že by nehutorela. Dobre si hutorela.